Scorpius, konečne je už Halloween, že? Áno, je. Ale škoda, že Leo tu není s loďkou. Je stále na dovolenke v Amerike. Tak pojdeme teraz nájsť ľudí a dostať sladkosti. Sladké lebo slané. Tuto nikto není. Na to máš pravdu. Tam nikto není. Sladké lebo slané. Ani tuto nikto není. Sladké lebo slané. Fíj, že sa mojí chvost tam zasekol. Au. Scorpius. Nikto není doma. Ani ja som nikoho nevidel. Poďme niekoho hľadať. Nope, toto nie je Charlie. Pod týmto hríbom ani tým, ani tým, ani tým niečo nie je. Toto by niekto už mal byť. Ja sa už hnevám, čas. Že nikto nám nedá sladkosti. No ja som sa na tom tak tešil. Au, to bolelo. Poškrapkám ťa na brúchu. Počkaj, prestaň. Au. Teraz sa idem na túto veľkú trampošku pozrieť. Nič. Čo je dneska? Prečo nemáme sladkosti? Nie. Však tu to nič není, Charlie. No. Pane Bože. Nikde nič není. Nie. Scorpius však tam sa už pozerali. Au, prepáč. Au. Ja sa dneska hodne bám. Škoda, Charlie. Nemám žena sladkosti. Ja som všetky sladkosti zjedol. Tam je niekto, ktorý všetky sladkosti zjedol. Ten tam monomofosal hrúz je to. Dajme ho dole. Pane Bože, ten je rýchly a silný.
Przestań z tym, ty głupi małowosaurus. Kogo wasz tu głupi? Jako wasz głupi? Ty smradziach jak szlak, ty smrdzisz jak mrowienko. Ja nie smrdzim jak mrowienko, ty smrdzisz. Ale kto z nas tu smrdzi jak mrowienko? Nie powiem. Skorpius, pomóż mi! Teraz sa pripravil na najhlučnejší zakrič na svete.